Panu, przecież rachuję na kaczecie. Panu, przychodźcie z tym. Keď vonku zvonia zvončeky, keď ľudia kradnú stromčeky, keď v Tesku kapra kúpiš, keď doma nôžku brúsiš a punč oči ligoce, hurá, sú tu Vianoce. Bože, Aďa, už prestaň s tou poéziou, už poďme k tej Vianočnej akadémii. Ivan, ja som ešte neskončila. Ale vieš, čo máš pravdu. Milá pani riaditeľka, vážený pedagogický zbor, milí žiaci, vítame vás na Vianočnej akadémii. Už len niekoľko dní nás delí od najkrajších sviatkov roka, ktorými sú bez pochyby Vianoce. Ide o sviatky, ktoré by mali byť plné láskavosti, porozumenia, spokojnosti a srdečnosti. Budeme prežívať chvíle, v ktorých máme jedinečnú príležitosť zamyslieť sa, ktorí dnes situovali na rieke Lábe. Počas prvého týždňa nášho pobytu v Magdeburgu sme sa venovali nemeckému jazyku, ktorý nás vyučoval pán Fleck a pani Uder. Prvý týždeň sme ukončili prehliadkou materskej školy v Gerviši a v sobotu sme boli navštíviť detský domov. Ježiši, joj, kočka moja, na čom si? Ale dedo, čakám na autobus do Podbrezovej. Na čom si si všimla, že som začal cvičiť? No, pravdu povediac všimla. No, ale na ktorej svalovej partii? Ej, pozri, ako beží. Pýtny som, čo? No, na ktorej svalovej partii si všimla, že som... Dedo, a cvičíš na klavíri alebo na trumpete? Ale veď posilovni moja. Tu máš káva, zohrej sa a pozri, aký som namakaný. Ďakujem, ale musím sa ponáhľať, nestihnem ten autobus. Majú výpredaje. Ale to je teraz nepodstatné moja. Ej, bujak som ja. Aha, vtáči, on zamrzol. Nechaj tak vtáčika, mňa si všímaj. Jeho si asi neupečiem, čo? Na čo by si ho piekla? Pozri, aké mám prsné svalstvo. Kukni, aký som namakaný, nechaj tak vtáčika. A tuto, táto palica ti povie, aký som, pretože som bujak. Hypnotizoval. Čo je? Ty zaspávaš? Kukni na môj triceps.